Ako by ste ma motivovali zostať študovať na Slovensku a nevycestovať do zahraničia? Akože ja, ako politik, by som mal motivovať mladých ľudí, aby zostali? Presne. Dovolím si vám tykať, dobre? Lebo si tu budeme, aj kľudne tykajte aj vy. Mne teda, že práve teba ja tu dokážem motivovať. Kedy vznikla prvá Československá republika a kto bol na čele štátu? Ja by som veľmi rád videl v týchto voľbách, že mladí ľudia budú motivovať mňa ako človeka, ktorý 13 rokov sa snažím bojovať naozaj že s ťažkou mafiou, ktorá ovládla štát. A mohli by ste menovať jednu vec, v ktorej ste podľa vás vzorom pre dnešných mladých ľudí? Ako sa volá najvyšší vrch Nízkych Tatier? Najvyšší vrch Nízkych Tatier je Ďumbier. Chopok, 2030 metrov. Správna odpoveď je totižto Ďumbier. Ďumbier je najvyšší vrch Nízky Tatier. Zle ma učili. Vidíte, komunisti. Páčili sa mi skôr rozprávky, ja poviem, že, a ktoré som niekedy akože dával za príklad. Strašne som mal rád Popolvára. Akou postavou zo slovenskej alebo svetovej literatúry najviac sympatizujete? Ja s Malým princom. Prečo? Tak sa mi páči. Máte niečo špecifickejšie? Ne, tak jednoducho. Bolo to celkom pre mňa také motivačné a zároveň pre mňa motivačné v tom, že malá knižočka to bola. Ak cestou do práce vaše auto vypustí ročne 1 tonu oxidu uhličitého, koľko emisí ušetríte, ak sa po pol roku rozhodnete jazdiť elektrickou kolobežkou? Táto kolobežka vyprodukuje 10 emisí oproti autu. 450. Správna odpoveď. Dávam ja úlohu. Nech sa páči.